Krásny deň, priatelia, dnes mám to pre vás jedno veľmi výnimočné video, ktoré som vám sľubovala už niekoľko dní, ale konečne to všetko doma, mám to pozreté, vyskúšané a viem vám o tom povedať viac, ako už mnohí viete, keď sledujete príspevky, ktoré pridávam, že sme mali v sobotu náš Power Day v Ostrave, je to vždy taký LR sviatok a teraz bol o to väčší, že firma oslavuje tohto roku 40. narodeniny a naozaj tieto oslavy odpalilo, dá sa povedať, v obrovskom štýle, pretože našou neodmysliteľnou súčasťou celé dlhé roky je aloe vera, to isto všetci viete, mnohí aloe veru pijete a mnohí ju používate vo forme koncentrátu SOS spray alebo iných prípravkov na vašu pokožku a pleť, z čoho sa veľmi teším, to je naozaj rastlinka, ktorá je už celé stáročia, 1000 ročia známa tým, ako krásne hojí, regeneruje, ako nám pomáha. Je to najkomplexnejšia superpotravina vôbec a má asi 200 pozitívnych účinkov vzájomne sa podporujúcich. To všetko my už vieme, nejdem tu robiť nejaké školenie na aloe veru, ale čo je fantastické, vymyslelo sa, alebo náš pán vedec vynašiel spôsob, ako fermentovať aloe veru a fermentáciou z nej dostať ešte ďaleko viac, ako sme mali doteraz. Čiže vlastne ako už vidíte na obrázku, alebo to vedľa mňa, mnoho našich produktov sa fermentáciou zlepšilo. Ja toto video nechcem mať nejaké veľmi dlhé, aby ste len videli, čo máme nové a z čoho sa tak veľmi vytešujeme od soboty už Natálkou, ktorá tam bola so mnou a je fakt veľmi nadšená, pretože tou fermentáciou sa žiaden náš výrobok nezmenil, iba sa pridala ďalšia veľmi účinná zložka. Fermentáciou sa z aloe very dostávajú aj také zložky a účinné látky, o ktorých sme dodnes nevedeli. Čo je ale dôležité, tým pádom tá aloe vera má menšiu molekulu a dostáva sa nám hlbšie do pokožky až do dermy, čiže vlastne do najspodnejšej časti našej pokožky, čo je fantastické, lebo koža je náš najväčší orgán, ktorý naozaj si zaslúži pozornosť, treba sa o ňu starať veľmi kvalitne a je to brutálne cenovo dostupné, ale tá kvalita je neskutočná. Ak si doteraz mali radi naše výrobky, tak teraz je to naozaj neporovnateľné. Idem vám v tomto videu, aby som nebola veľmi dlhá, idem vám ukázať, čo je úplne nové, respektíve vynovené a verím, že dáme ešte jedno video s kompletnou ponukou fermentovaných produktov, lebo okrem troch obrovských noviniek, ktoré k nám prišli, je vlastne celá rada našej aloe vera kozmetiky, ktorú poznáte, vynovená alebo vylepšená od fermentovanú aloe veru. Ale poďme pekne po poriadku. Isto všetci poznáte našu lekárničku, náš box prvej pomoci, alebo nech už voláme akokoľvek. Papierové škatulky sú minulosťou. Dnes dostanete vlastne svoju lekárničku v takejto krásnej sivej kaštičke, úplne tenučkej, pracnej, do každej kabelky, do každej batožiny. Štandardne obsahuje propolisový krém, obsahuje koncentrát, tak ako ste boli presne naučení, čiže všetko ostalo zachované. Novinku si všimnete tuto, že je vlastne nápis, že je to už aj s tou fermentovanou aloe verou, čiže účinok bude oveľa rýchlejší, oveľa viac to bude hydratovať, rýchlejšie si ten účinok a naozaj budete mať pružnejšiu, pevnejšiu a hydratovanejšiu pokožku. Vlastne v tomto letáčiku, ktorý je k dispozícii, ak by ste ho chceli, či už online, alebo teda reálne v papierovej podobe, máte presne vypísané štúdie dermatologické, že po 20 minútach človek už dokonca cíti tie účinky a naozaj asi 140% ľudí takmer hlási o tejto účinky, že sú výrazne lepšie a ako používate tieto výrobky dlhodobejšie, napríklad 4 týždne a viac, tak až o 176% vlastne vyššia účinnosť hydratácie sa prejaví. Čo je ešte veľmi dôležité, čo som zabudla, celá tá naša séria a tento spôsob fermentácie aloe very je nahlásený na patent. Je naozaj niečo veľkolepé, čo dodnes vo svete neexistovalo. A okrem toho, ako ste už zvyknutí, všetky naše produkty obsahujú alebo majú dermatest, sú testované s nezávislým dermatologickým inštitútom a tieto produkty dostali až 5 hviezdiček, čo je maximálny možný počet. Ja si tú brožúrku ešte nechám práve kvôli novinkám, aby som vám vedela čo najviac o nich povedať. A teda pokračujeme ďalej. Opäť je tu lekárnička, ako ste naučení, koncentrát, klasika. Náš SOS spray, ktorý bol absolútnou topkou na úplne všetko, čo si viete predstaviť, o tom vám určite ešte dám nejaké videjko, je ešte lepší. Naozaj padla otázka v sobotu, či sa dá vylepšiť niečo, čo je už naozaj najlepšie. Priatelia, podarilo sa to, neviem ako, ale vedci a výskumníci v našich laboratóriách to dokázali a skutočne, ak poznáte SOS spray a bol fantastický, máme neskutočné množstvo dobrých ohlasov, tak tento je ešte o level vyšší, takže sama som zvedala na všetky fantastické recenzie s ním. A teraz tá úžasná novinka aloe vera v tubičke, v kréme, naozaj na lokálne ránky, poranenia,
Je to takéto malé, šikovné 30 ml balenie, čiže aj do nejakých lietadiel a podobne. Je to fantastické, nie je to tekutina, je to takýto krémik, má super aplikátor, čiže ak máte naozaj lokálne niekde nejaký problém, nejakú reznú ranu, krásne ľahko sa vstrebe, vytvorí tam ten film, čiže vlastne si už rovno zakryjete tú ranu. A neskutočne rýchlo pôsobí, naozaj ľudia, ktorí to testovali, už majú preukázateľné výsledky, ja vám do komentárov môžem dať nejaké fotky, ktoré nám už pán doktor zdieľal. A je to perfektné tak pre ľudí, ako aj aj pre domácich miláčikov, pretože riešime veľakrát aj ich. Takže naozaj, čo sa týka pokožky, či po nejakých popálinách, po rezných ranách, pán doktor spomínal vlastne po tetovaniach, veľakrát ľudia siahli aj po tom spreji, ale viem, že oni si vždy dávajú niečo ešte na to, aby to vlastne ten film, tú vrstvu vytvorilo, tak toto je niečo, čo je skvelo použiteľné a presne pre tých domácich miláčikov, keď máte v tej srsti niečo, tak viete lokálne veľmi pekne zacíriť vlastne práve tým aplikátorom tam, kde potrebujete, či už po vybratí nejakého kliešťa a podobne. Takže niečo málo o ňom píšeme v tej brožúrke, ale ja verím, že podobne ako pri SOS Spray mu nájdeme desiatky aj stovky nových a nových využití, takže určite prakticky, či už detská zbaliť do školskej tašky, alebo keď na nejaké výlety, školy v prírode sa určite chystajú, tak aj vlastne tie deti budú veľmi pekne s tým vedieť same pracovať, pretože to má naozaj fantastický ten aplikátor. Už sa veľmi rozohňujem k tejto téme, o lekárničke dáme špeciálne video, pretože sme mali video k dispozícii aj v tej pôvodnej lekárničke, takže určite robím také, aj kde už bude toto všetko zhrnuté. Ale poďme ešte k dvom novinkám, ktoré by som tu chcela do tých 10 minút zmestiť. Ešte prišli ďalšie dve absolútne novinky, ktoré sme nemali. Ja začnem tou väčšou. Je to krém proti striam. Ja si ho len rýchlo nalistujem, aby som žiadnu zložku úplne nezabudla od tieto. Zložky sú nám ešte novinkou, naozaj ho poznáme od soboty a mám ho doma od včera. Takže krásne pracuje so striami. Pán doktor nám rozprával vlastne o tom, že aj tie existujúce staršie strie, ktoré nám vznikli v puberte, napríklad pri rýchlom raste alebo po pôrode, ktorý už nebol úplne že nedávno, ale už teda má tá pokožka čo to za sebou. Čiže nie len na tie červené prvé výrazné strie, ale na tie zblednuté biele až neviditeľné čiarky ešte dokáže tento krém pomôcť, pretože obsahuje, a teraz si pomôžem naozaj týmto papierom, obsahuje vlastne okrem tej fermentovanej aloe very a klasické aloe very aj extrakt z pupočníka azijského, ktorý určite poznáte, ak sa o túto tému zaujímate, lebo je to veľmi taká znateľná, ale teda veľmi rozšírená účinná látka. A taktiež vlastne obsahuje ešte kolagénový booster vo forme extraktu z tigrej trávy. Takže to niečo, čo lokálne krásne na tej strie, ktoré už veľakrát sa nedali úplne zachrániť. Už sú tam preukázateľné výsledky, čo sa týka aj objemu tých strí, aj vlastne tej pigmentácie a vôbec celkové tej pokožky, že je mäkšia, že je vláčnejšia, pružnejšia. Takže si myslím, že toto dámy, ktoré alebo aj páni veľakrát pri silových športoch alebo pri nejakých možno tenisoch a podobne, kde sú tie švihy a tá pokožka naozaj praská aj na chrbáte. Určite odporúčam skúsiť, aj ja sa na to idem pozrieť a som veľmi v očakávaní, aké výsledky s týmto zázrakom vlastne zvládneme, pretože celú týdu už vieme riešiť vďaka nášmu Zeitgardu, ale teraz sa dostaneme aj k striam a telo do plaviek bude úplne dokonalé. Takže to je ďalšia novinka a posledná novinka, to je taká moja srdcovka, lebo tí, čo ma už nejakú chvíľu pozorujete a sledujete, viete, že séra sú záležitosť, ktorú úplne milujem a prišlo mám nové sérum. Je to sérum Balance sérum, vlastne, ktoré opäť si ho nalistujem, aby som všetky účinné zložky zhrnula bez nejakej chybičky. Je to sérum, ktoré je určené, ako už samotný názov napovedá, pre rovnováhu pleti, čiže zjemňuje nejaké začervenanie, je dobré a fantastické aj pri kuperóze, alebo ako sa to volá, rozácii. Áno, to je tá kožná choroba, kde sa vlastne tvoria tie ružové až červené miesta na pleti, čiže aj pre takéto náročné a namáhané pleti je vynikajúce. Ja priznám sa, toto jediné som včera vytiahla a naozaj som to skúsila aj večer, aj ráno, pretože všetky naše séry, a dovolím si tvrdiť aj väčšinu sér na prírodnej báze, celkovo máme vyskúšané na slovenskom trhu a neskutočne dobré, je úplne ľahučké, gelovej, ale takej tekutej gelovej konzistencie. Sú tam takéto maličké guľôčky, verím, že to vidno. Oni vám na pokožke prasknú a krásne chladia a naozaj to sérum sa ľahučko rýchlo vstrebe, určite samozrejme na vyčistenú a pleťovou vodou oštrenú pleť, to je ideál, ako séra používať. Ráno je tá pleť krásna, jemná, rovnomerná, hladká. A takisto som ho skúsila ráno ako bázu pod make-up, samozrejme ešte s krémom a je veľmi, veľmi dobré. Vôbec nemáte z neho taký lepkavý pocit, skôr taký vypnutý a naozaj si viem predstaviť, že pri dlhodobom užívaní tá pleť bude vyzerať úplne inak a bude vďačná. Určite vám budem dať o tomto ešte nejaké informácie a ešte k tým teda zložkám, ktoré obsahuje, je tam extrakt z biomandarinkovej kôry
a máme tam aj ovocie cherry moja, ktoré poskytuje vlastne intenzívnu hydratáciu a zároveň sú tam výťažky z červených rias, samozrejme aloe vera a fermentovaná aloe vera. Verím, že sa naše novinky páčia. Určite vám prídem ešte nejaké fotodokumentácie do komentárov a ak vás niečo zaujalo, pokojne sa pýtajte. Prajem vám krásny deň a teším sa na vás v ďalšom videu. Majte sa!